Tak ahojte fanúšikovia, dneska sme v zoologickej záhrade. Mini zoo. Mini zoo, Devinské nové vsi. Devinské nové vsi. Poďme tu na takto. Tu máme čo? Tu máme takto. Máme sovu. Jír skalný. Dneska urobíme také 10-15 minútové video. Napadá na Bohu, Jír skalný. Ahoj. Ahoj kamarád. Majú. Viu. Viu. Ty kokso, jak to lieta, pozri. Videla si, jak to vyletelo? Mhm. Jak to lieta, ty kokso. Máme tu aj krmivo pre zvieratá, takže budeme krmiť. Potom tam vzadu je lama. Viu. Viu. A ty tak robíš? Viu. Viu. Viu, viu. Tu máme čo? Orol stepný. Okay. Tu je nejaké morské prasiatko, alebo čo tu je? Morčatá sú v domi. Mhm. Viu. Chceš im dať mrku? Pozri. Už on dá čo chce. Už chce dať čo, pozri. Neviem, či som to môžem spravať. Všetko okrem stánkov povedali. Dosť jasne. Tak je tam mrkva. Aj tak. Všetko okrem. Mrkva. Dáme ti dačo. Dáme ti dačo. Podrž to. Podrž to na chvíľu. Dáme ti dačo. No pozri. Wow. Nádhera. Ešte furt dačo by chceli. Počkej. Pozri. Tu kapustu alebo čo. Jak to kúse. Wow, to je zlaté stvorenie toto. Ale pozri, jak chvítajú. Tak čo ti dá mrkvu? Až si dávajú dosť, nedávajú. No pozri. Ideme ďalej? Mhm. Musíme dať aj prelami nahať. Nebudeme všetko ísť od týmto drobcom. Ale je tu kopec toho, pozri. To je toho fakt kopec. Tam majú králik alebo čo? Poďme. Tam majú králiky alebo čo? Prejdeme celú záhradu. Tu nie je nič, to je prázdno. Tu máme ďalšie sovy. Takže dám to som vám dať ho do hniezdenia. Preto vás prosím o dodržiavanie kľudu a vstupu od volia. Dobre. Wow. Je tu nádherne. Nie, pozri. Tu je nádherné miesto. Tu je poník. Daj mu mrkvu. Daj mu mrkvu mu daj. No. No. Počkaj. Ja mu dám aspoň dačo, ty mu nedáš nič. Vysílako mi, daj sem. No. Aj tomu druhému aspoň. Podáčo, daj. Alebo dám mu ja. No. No. Jaj. Tak, nechytil. Si dobra do nemi, ne? Tento je hladný. Tento je hladný. Má hlad. Má hlad. To všetko zje. To všetko zje. No kamarát, dám ti chleba.
rumie. Hladný je. A pozri, už mi polku vrecka zjedol iba on. Nehaj si ešte. Naháme. Naháme. To je. A čo sa tak vyplašil? Čo si mu dal? Čo si mu oné? Teda toho pohľadka dá sa zlakol. Počkaj, tam mu dáme ešte dať. Tu sú mrky alebo volateľo. Nahaj si. No. Jej. Tomári. Paráda. Usači. Usači. Ahoj. Ideme dál. Ideme dole. Jej, tu je nádherne. To je nádherne. Trošku relaxačný vlog, alebo relaxačné video dneska. Relaxačné video. Tu sovy sú, alebo čo? Tam sú králiky, alebo čo tam je? Tam sú zajace, alebo králiky tam vzadu. To je prázdna? Nie, to je ono. Išia. Ideme tu, či ideme hneď ku lamám. To ku lamám a potom tako ideme dozadu. Ja, ľudia. Sú barany, na barana pozor. To môže ona utočiť. Tu bar nechoď, lebo on. To je barány nie, to nie bar. Ešte na teba zautočí, ty vole. A tie poníky. Tie sú milšie. Poníky sú milšie, len... Pozri, lama prišla nás navštíviť. Ahoj. Ahoj. Ty ich nekrymíš ani, ty nič nedáš, chuť ak tam. Ty máš v ruke. Tak ale je problém zobrať, neni. Ahoj. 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 Jej. Jej. Pozri, na vidu. No daj, boku, počkaj. My sa krymíme zvieratka. A čo robíš? Pekne papaj. No. Krivíme dneska. Zvieratá. Sú hladné. Už ako ne, otvorila pusu. Jaj, a tebe dáme čo? Tebe dáme takto len, lebo ty si moc nízko. Ale pozri, to nemôžeš dať druhému, lebo máme. Máme ešte, máme ešte. Trošku. Podal. A to by iba papalo. Jaj, fešanda. To poďme ďalej. Jaj, trošku dneska. Taký... Na divné hlavu. Kozičky, mé. Kozičky. Kozičky. Na, on je pštros. Pozri. Toto iba tak na ten dáme. Lebo pštros. No. Pozri, aby to niekde bol, hej. Trošku ďalej. To je môžem takto šmariť. To je iba. A neviem, čo mám dať.
tam nechci dobeho, nevím. Vybadlo. Počkej, ještě šmaň. Ale schovali není nič, kolik. Dal všetko lámy, tak nemá. No. Teď je trošku ostalo mrtvý, ale... Jaj. Mají hlad zvírat. Mají hlad. Jak čekaj. Počkaj, ještě šmarí, no. Jaj. Ještě tam ostali asi dvě mrkvy. Aj, za jacom. No, já nevím. Ty obstane. Dva mrkvy ostali, alebo tri. Ľudia, a čo ti je krásne, nie len... Miau, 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 miau. A čo ti je krásne, len čulovničí svet, čulovničí prírodu. Myšiak lesní. Myšiak lesní. Myšiak. Wow. Miau, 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 miau. Wow. Natočil som toho fešáka tu. Pozri, ale je priviazaný, alebo čo je s ním, hej. No, priviazaný, aby neušiel. Či to není priviazané? To není priviazané asi, či je? Čo? Oni sú priviazaní? Ona tam asi má na vodu, alebo čo. Oni sú priviazaní. Priviazaní sú od nohy. Jau, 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 jau. Koňur. Koňur. Okrúhlo... Okrúhlo... Chvosty. Koňur. Tak dneska trošku v prírode. Ešte tam za jasom bolo, a čo? Dobre, ale neviem. A tam je vzadu, pozri. Čo tam je? Soba. Soba je vzadu. Solana. Poďem. Ľudia, svet je proste nádherný, len ľudia ho ničia, ľudia ho devastujú, ľudia devastujú zemeku. Pozrite sa, koľko je tu nádherných zvierat. Musím si trošku viacej vážiť tú našu zemepúdu. Jo, a to je koňur. Koňur, tak istý, jak tam. Okruh, pola chvostí. Jaký jastrap, alebo čo to tam je napísané ešte. Viete, mám dve mrkvy, dáme zajacom. Tu mám ešte dva mrkvy, alebo tri. Svet je nádherný, len proste človek to ničí, devastuje. Keď človek vidí, je to nádherná zvieratá, tak to je prvá myšlienka, čo ho napadne. Tam je. A tu je čo? Jej. Plamienka. Plamienka, dý. Dýmová. Plamienka. Wow. Wow. Nádhera. Je ti krásna. Nádhera. A tam je vzadu. Poláme. Nádhera. Nádhera. Ty kokso.
Ale to je tý čo? To je jedný. Sova lesná. Tam je krkavec. Krkavec jedný. A ja som krkavec. Wow. Tak sme si trošku urobili taký odpočinkový vlog. Kde sú ešte tí zajace? Tam sú tam, v tamtej strane. Či im dáme tú mrku, čo ostali? Čo ostala mrkva? Ale to kde to je? Tak čo ostala tú mrkva, alebo čo? Tu boli aké morčatá boli. Tu sú zajace tam v tej strane. Tu za onom, počkaj. Ja, ale tu musíme ísť tam. Počkaj tu. My sme to zle obišli. Musíme prísť stade zase a tu, do tej strany. Dneska je trošku relax. Tu sú králiky alebo zajace? Králiky. Tu sú. Tu je kohút, pozri. Kohút, sikinky. Sikinky. A tu je čo? Kokso. A ja sikinky. Pozeraj. Zajace, králiky. Nehladkať, lebo kúše. Norok európsky. Wow, pozeraj. Jak sa to stvrhá, hej. Wow. Ahoj, kamarád. Ahoj. Ty by si najradšej vyliezol odtiaľ, to ja viem. Ty by si najradšej ušiel. Ja viem. Ty by si najradšej ušiel odtiaľ. Tam je. Norok. Ani to nevidno. Jo, tam je vzadu, pozri. Jak to sa štverá. Fredka domáca. Ústa. Tu je ona. No. To teraz čo to je? Buď to je táto Fredka domáca. Abo no. Ja viem, že ty by si šiel von. Pozeraj. Teraz poď tu. Najradšej by šiel vonku. No poď. Ešte máme dve mrkvy, alebo tri, tam dáme zajačikom. O králikom tu. Pozri. No, môžeš ho nedať. Tam sú už iba tri. Wow. No, dobro. Ani nesú. Není tu nádherne. Pri týchto, týchto nádherných zvieratách. Človek si musí viacej vážiť zvieratá. Viacej vážiť zemegulu a nedevastovať zemegulu. Pozri, máme tu kamaráta. Ide k nám havu. Tu je vzadu. Aha, tu je, dole. Je doga. Nádherná. Dobre. Ete urobíme takto záber. A. Dobre ľudia. Tak ja vám chcem poďakovať za zhľadnutie videa. Dúfam, že ste si toto asi 20 minútové video užili. Trošku na regeneráciu, na relax. A uvidíme sa pri ďalšom videjku, pri ďalšom vlogu.
a držte sa. Majte sa nádherne, majte sa krásne. Užívajte života. Pa, pa. Pa, pa. Chcete zakývať? Pa, pa. Pa, pa.